Zdravím vás pri sledovaní ďalšieho videa, v ktorom si ukážeme užitočné využitie odstraniteľnej farby Plastidip. Dnes tu máme úplne ideálny prípad. Je to staršie auto, ktoré má na viacerých miestach poškodený lak a taktiež niektoré časti karosérie gitované. Za necelých 250 €, čo stojí malý set na striekanie auta, si teda ukážeme, ako si aj vy jednoducho môžete nastriekať auto do Plastidipu. Tento set obsahuje okrem farby Plastidip všetko, čo sa vám pri striekaní zíde. Pokiaľ by ste náhodou potrebovali striekacie zariadenie, tak to si viete od nás tiež zapožičať alebo aj zakúpiť.